predstaviť však našu vzácnu návštevu, ktorou je mimoriadne veľvyslankyňa Rumunska na Slovensku, Slota Arire. Samozrejme, pani primátorka mesta Poľana. Nebýva častým zvykom, že podobizeň alebo vyobrazenie jednej krajiny sa ocitne na poštovej známke inej krajiny. Práve zvolen má tú čest, že je istým spôsobom vyobrazený na rumunskej poštovej známke. Prečo je tomu tak, to vám už povie pani mimoriadna veľvyslankyňa. Well, thank you so much. It's a real pleasure for me to be here today. Ďakujem, je skutočne radosťou byť pre mňa s vami. This year many of the countries that are represented diplomatically in Bratislava celebrate 25 years of since establishing diplomatic relations with the Slovak Republic. Since the recognition of the independence of the Slovak Republic in 1993, v tomto roku mnohé krajiny oslavujú 25. výročie založenia diplomatických vzťahov od roku 1993 od vzniku Slovenskej republiky. Romania recognizes the Slovak Republic on the 1st of January 1993. Rumunsko uznalo Slovensko 1. januára roku 1993. And since that time our bilateral relations have developed on multiple layers as in bilaterally as well as in the multilateral fora organizations where both countries are represented, especially in the EU and NATO. Odvtedy sa rozvíjajú či už bilaterálne alebo multilaterálne vzťahy s Rumunskom a Slovenskom aj v rámci aspektov alebo v rámci oblasti Európskej únie. So the way in which the embassy thought of marking the 25 years anniversary of establishing diplomatic relations between our two countries was to launch a joint stamp and a joint anniversary stamp, a joint emission, especially for this occasion. And in this respect, two agencies, Romfinateria in Romania and office associated with the Slovak Pošta cooperated in realizing this anniversary stamp. Pri rozmýšľaní o tom, ako oslaviť 25. výročie vzťahov medzi Rumunskom, diplomatických vzťahov medzi Rumunskom a Slovenskom, prišli na myšlienku vytvoriť spoločnú známku, ktorú sa podarilo vytvoriť Rumunskej filatelistickej agentúre a Slovenskej pošte. But what it makes it special and symbolizes my presence or reflects my presence or justifies my presence here today, čo zdôvodňuje môj darček, ktorý som dnes doniesla, alebo čo ho vysvetľuje, je is the fact that both stamps, both emissions, who appeared on the 5th of January, both in Romania and Slovakia, have the same image, represent the same image, and that is the monument that is dedicated to the Romanian heroes and is present in Zvolen Cemetery. Táto spoločná zámka, ktorú pani veľvyslankyňa priniesla do Zvolena, predstavuje rovnaký obraz na oboch známkach, aj na rumunskej, aj na slovenskej, čo nebýva vždy zvykom pri vydávaní spoločnej známky. This monument is a symbol of the unconditional sacrifice paid by Romanian army, Romanian sons, fathers and husbands for the liberation of the Slovak territory in the Second World War. Na tejto spoločnej známke, na oboch jej verziách, aj rumunskej a slovenskej, sa nachádza monument alebo pamätník z rumunského vojenského cintorína ako dôkaz alebo ako vyjadrenie úcty voči tým, ktorí padli a obetovali svoje životy pri oslobodzovaní Zvolena. And this is a solid stone of the friendship
that binds our peoples and our countries. Tento pamätník, ktorý je pevný, zároveň predstavuje akési pevné spojivo medzi národmi alebo medzi ľuďmi oboch krajín. My presence here today is to symbolically offer the philatelic folder with the, this anniversary stamp to the mayor of Zvolen, Madam Lenka Palkovičová, for the care, constant care that the city of Zvolen and the people of Zvolen pay to remembering and commemorating our heroes year after year. Moja prítomnosť vo Zvolene dnes je spojená s odovzdaním darčeka a tejto známky a celého toho súboru so známkou, obálky so známkou primátorka mesta Zvolena ako vyjadrenie vďaky za celoročnú alebo ustavičnú starostlivosť o tento rumúnsky cintorín a pamätník. It's a way of saying thank you. Je to vlastne spôsob poďakovania a taktiež and also of expressing our hope that we can build on this joint history our common future and a takisto je to akési vyjadrenie nádeje do budúcnosti, že tento základ by mohol byť východiskom pre nejakú, pre našu ďalšiu spoluprácu. In terms of developing local and relations, bilateral relations also at local level. Čo sa týka aj rozvoja bilaterálnych vzťahov na miestnej, na lokálnej úrovni. So I would stop here. Takže tu by som prestala. And I'm ready to answer more of your questions afterwards. Ďakujem pani veľvyslankyni a poprosím ešte o pár slov pani primátorku. Potom nastane ten akt predania daru, ktorý by donesla pani primátorka veľvyslankyňa a nasledovať to potom. Vážené dámy, vážení páni, ja sa veľmi teším, že v rámci vzťahov Slovenskej republiky a Rumunska vlastne došlo k tomu, že bola vydaná známka, na ktorej je vlastne pamätník na rumunského, z rumunského vládskeho cintorínu. The stamp, international stamp, is illustrated the monument of Zvolen military cemetery. Je treba povedať, že vlastne ústrední rumunský cintorín alebo na ňom sú, v ňom sú pochovaní väčšina rumunských príslušníkov kráľovskej rumunskej armády, ktorí sa podielali na oslobodzovaní Slovenska. Ak na Slovensku padlo 10 600 rumunských príslušníkov, tak vyše 10 300 je pochovaných práve vo Zvolení. Central military cemetery where most Romanian soldiers from Romanian Royal Army are buried there. A práve preto na tomto cintoríne prebiehajú každoročne a niekoľkokrát do roka vždy pri príležitosti či oslobodenia Zvolena alebo konca vojny alebo aj pri iných príležitostiach, návštevách oficiálnych, prípadne aj rodinných príslušníkov, potomkov padlých vojakov vlastne prebiehajú pietné akty. There are the pietné gatherings of people not only from Romania and Slovakia governmental or representatives, but also people, common people from Zvolen come there to burn the candles. Treba aj povedať aj to, že aj osamotní občania Zvolena navštevujú tento cintorín a zapalujú sviečky, najmä práve pri sviatku všetkých svätých alebo pozostalých. Okay, it's also necessary to comment that this cemetery monument is visited by different, by many people all over the year and also by common people. And usually on the day of All Saints and All Souls Day, at the beginning of November, people burn the candles not only on the graves of their relatives, but they come also to the military cemetery. Takže vlastne vydanie takéto známky je vlastne pre Zvolen veľkou poctou.
issuing such a stamp is a very great hold for health for Zvolen. A je takým poďakovaním občanom za to, čo pre tých padlých možno na tom cintoríne robia. Či už udržbou, podielaním sa na oprave verejných priestranstiev, alebo len tým zapálením sviečky. And issuing this stamp is also a way how to thanks to people who take care all over the year about the graves, about the stone, about the cemetery. Well, thank you, Madam Mayor. I would like to give you this folder with a stamp. And also, this is a small brochure that explains the history of Zvolen cemetery and of the contribution of Romanian army to the liberation of the Slovak territory. Zložka obsahuje takisto brožúrku s informáciami o rumunskom cintoríne. And I would like to say in Slovak, tejto príležitosti by som rada odovzdala jedno vypotovenie výročnej známky pani inžinier Lenke Valkovičovej, primátorke mesta Zvolen, za nepretržitú starostlivosti si akou mestský úrad a obyvatelia mesta Zvolen rok čo rok opatrujú pamiatku na rumunských turistov. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem.